Takže sme pri tom dome. Nemocnica stará. A niekto tu sa obesil. A ideme preskúmovať. No, ideme do vnútra. Wow, to tu niekto býval. Jaj, ja som to nevedel. Chlapci, čo? Zapalíme sviečku. Johnny, poď sa pozerať tu. Johnny, no. Johnny, poď sa pozerať tu. Poď tu, Johnny. My vieme, že tu sa niekto zabil. Presne tak. Johnny, ja sa bojím. Poď sa tam pozerať. Čo tam je vnútri? Čo je tam, Johnny? Je to tam bylo asi. Asi. Co tam je? Pozor, čo tam je. Poď tu, Niky. Niky, poď sa pozerať. Kúkni tam. Jak to tam robil? Hej, my vieme, že ty sa tam obesil. Môžeš s nami komunikovať. To čo to bylo? Říkal nám, že choďte preč. To ja to je, my vieme, že ty sa tady ubesil. Asi 17 rokov. Chceme, aby si s nami komunikoval. Gabriel, to si ty? Daj nám znamenie. Zolku, čo to bylo? Čo to bylo? Do fraza. Čo to bylo? Hej. Oh my god. Wow.